obežíme príbeh, na ktorý ľudia by nemali zabudnúť. Ideme bežať po trase dvoch chalanov, ktorí utekali z koncentračného táboru v Osvečime. Dožili mi oznámiť ľuďom, čo sa tam vlastne deje, lebo dovtedy o tom nikto nevedel. Sami celkom nevieme, že čo nás na tej trase čaká a ja predpokladám, že budeme veľa o tom rozprávať potom ľuďom, ktorí budú mať záujem nás počúvať.